Tento program vám prináša Fotobel Rajec. Najkrajšie chvíle zachytené našimi objektívmi. Pochválený Ježiš Kristus, všetko vás srdečne vítam. Vždy, aj sa keď sú tu Čičmanov slávnosti a stretnete chujaristov, tak pri svätej omši hovorím, že už sa teším na ďalší ročník, kde o rok, a dnes môžem povedať s radosťou, že sme nemuseli čakať rok. Čakali sme chvíľu, pár týždňov, a podaril sa taká, som to nazval aj zázrak, že tvoje si znova prišli medzi nás, aby svojim umením nám nielen spríjemnili chvíľu adventu, ale vytvorili nám priestor možno ešte hlbšie načrieť do svojej duše, pretože dnes sa okolo Vianoc vytvára akoby taká bublina, kde sú rôzne snahy vytvoriť idylu, avšak idylu, ktorá je prázdna, idylu, ktorá je bez obsahu, idylu, ktorá veľmi rýchlo splásne. A je to možné preto, lebo v veľkej miere za tým je komercia, obchod, biznis, predaj tovaru, a neviem, čo my Slováci môžeme viac si prijať aj počas adventného obdobia, ako sa započúvať do toho, čo je vlastné nášmu národu, čo vychádza z našej kultúry a čo je nám veľmi blízke, a to, čo nám je blízke, tak to nám aj môže najviac povedať. Ja chcem poďakovať pánovi Filovi za to, že zorganizovala, takisto všetkým vám, ktorí ste prijali jeho pozvanie a našli ste si čas, keď sa tak nezhovorí, že život nerýchli a nie času, ale o to viac možno vážime, že ste si ten čas našli a že ste prišli, a veľmi sa tešíme na to, čo vám predvediete.
rok, aby na vašom stole bolo vždy všetkého dostatok. Chleba peceň, syra hruda, na poli bohatá úroda, maštali mocný statok, sýpke obilia dosti, aby ste po celý rok žili v šťastí, v radosti a spokojnosti. Thank you.
zaspal váča na salaši. Prišli k nemu tria valasi, stávaj hore, váča náš, už ideme na salaš. Stávaj hore, váča náš, už ideme na salaš. Keby hore nevstaneš, medzi plecia dostaneš, takých ti pár vysadí, nikomu sa nezradí. Takých ti pár vysadí, nikomu sa nezradí. Budeš vedieť, kde si spal, a kdo teba kolem bal. Stávaj hore, bača náš, už ideme na salaš. Stávaj hore, bača náš, už ideme na salaš. Stávaj hore, stávaj bača. Zdúr na peci toho miča, nech sa hore zobere, letný hlas je teplené. Jestliže by nechcel stáť, môžeš mu z trubu trubiť, veľmi, že sa zobere, veľký hlas je bezleme. A keď stane, nech pobehne, nech si kajky nezabudne, bude dúfať veselé, Ježiškovi bezleme. Juž anjele rozpevujú, Ježiškovi chválu zdajú, Ježiško náš bezleme, leží v jaslách na slabe. Uši svoje nastájaj, jaké je to zpívaní, noviny oznamovaní, noviny oznamovaní. Kúbo, ja nerozumím, nebo latinský nevím, povedz, jaká novina, a ne, čo to znamená, a ne, čo to znamená. Juro, ja tebe povím, a na známosť učiním, že panienka rodička porodila synáčka, porodila synáčka. Míšo, natrúbaj hubu a zatrúb nám na trúbu. Falko, napravuj dudy a nestoj darmo dudy, a nestoj darmo dudy. Šimo, nestoj ako trúb, na vedro sadí strikru, múky k tomu bielené, sušeničky zelené, sušeničky zelené. Tomáš bez jahňatko, Mikloš bez nekozľadko, Štefan za sťou galatu, druhú z brinzu nabitu, druhú z brinzu nabitu. Ondrej, volaj Helenu, nech mi dá sladkej žinčice. Už sme všetko pobrali, poďme za ním pomaly, toho pána vítati, poklonu mu činiti, poklonu mu činiti. Vítaj, milé deťatko, rozmilé paholátko, príjmi, čo ti dávame, inšieho nič nemáme, inšieho nič nemáme. Bundu tebe oblečiem, pojdeš s nami za stádem, budeme svesta do vás, až sa budú horí tras, až sa budú horí tras.
Ten čas, ktorý stáli, ten čas, ktorý stáli.
spal bača náš, čo nám držal Amen.
A já vám vyšujem na tieto prichádzajúce sviatky hojné Božie požehnanie na poli úrodu, do domu príchodu. Pochválen Pán Ježiš Kristus. Oh,
brat, tak Kuba zavolaj. Zavolaj. Až daj sa mi plina vráti. Ej, vojni, vojni, brate Kubo. Chodeš ti ma tak na hrubo. Daj Boh šťastie, volal si. A čože vás tu strašný? Ochotne staňte, kiedy stajte. Bunková šeká, to je moc roka. Na hori bežal, aniela videl. Tak sa ho zlakol, až na košiar plakol. Narodil sa nám Boh Betleme. A k nemu pôjdeme, už a čože mu vezmeme. Zali by sme u Bačkori, ale ide nocný. Dole, ja na mne nebude chodiť. Yeah.
čo Ježiš, to mi oferovať. A ja prvý. A ja Fedorek Svižný Pahole. Čo ešte mám Ježiško oferovať? Ja ti oferujem jedno jablúčko na tvojo srdečko. Už ale ani to nemajú, tak ti ho nedajú. Ale tu ho máš, Ježiško. A ja Stach, ja na ceste prach. Čo ti mám Ježiško oferovať? Oferujem ti dorožka máku miesto tabáku. Ale ani to ti nedajú, bo ho sami nemajú. Tu ho máš, Ježišku. Eruš, a ja bača bez korbáča. Čo ti mám, Ježiško, oferovať? Oferujem ti hrudu syra Valaskýho, lebo nemám ničíšího. Tu ho máš, Ježišku. A Jakubo, bez jedného zuba, čo ti mám Ježiško oferovať? Oferujem ti takú kovásu, čo ťa s ňou 77 razy opášu. Už ale ani tú ti nedajú, bo ju sami nemajú. Tu ju máš Ježišku. Starý, nože, nám oferujem ho, na čo Ježiškovi treba oferovať. Oj, starý. Ja by aj čo? Si ma bravo. Ale ja som starý kryt. Všetci vedia, že ja nemám nič. Nuž, ale mám za túto kučmu z hrytých slivár. Aby ste nepovedali, že som dáky v šivách, tu ich má, Ježišku. Poďte tu, nepoďte dáky, ja mám tu, budem rozprávať, kde som jedno si množstvo vás neobrej, i o patrona usmínu, usmíje Celá
Všetkým vám prajeme naozaj milostiplné prežitie vianočných sviatkov a veľa zdravia a šťastia do budúceho roku. Ďakujeme. Ešte na záver, vy ste nám tu viackrát v piesňach alebo prejavoch žičili a želali, že
požehnania a ďalšie veci a ja si vlastne poďakovali. To je veľmi vzácne v dnešnej dobe, že vy, ktorí ste mali tú námahu, že ste cestovať, vy ďakujete, že ste mohli byť medzi nami a preto sa patrí poďakovať za nás všetkým vám, za to, že ste si našli čas, že ste prišli a to, čo bolo také veľmi silné, bolo, tak ako ste spomenuli na záver, že s radosťou. A to je niečo, čo je veľmi silno spojené, alebo malo by byť veľmi silno spojené s Vianocami, radosť. Dnes sa niekedy zdá, ako keby ten moderný človek nevedel sa tešiť, nevedel sa radovať. A možno práve Vianoce sú takou chvíľou, aby sme si uvedomili, že človek naozaj, nech má akýkoľvek život, má mnoho dôvodov sa tešiť a radovať. A tak ako by ste prali nám, tak aj ja vám všetkým chcem popriať veľa Božieho požehnania, veľa Ducha Svätého, veľa radosti, ktorú šírite, aby Pán Boh vám dal toľko zdravia, aby ešte dlhé roky ste mohli prinášať radosť medzi ľudí na Slovensku. Srdečne ďakujem všetkým.